Takže vás pozdravujeme, jeden deň po závode, sme tu všetci štyria, takže každý niečo povieme, možno, že by sme zhodnotili celý závod a prípadne naše vlastné výkony. Takže ja môžem možno začať. Tak a z môjho pohľadu, to myslím, že veľmi vydarený závod, čo sa týka výkonu, ja som spokojný, pretože aj keď som neurobil samozrejme osobák, tak na základe toho, aké bolo počasie, tak som spokojný. Tento rozdiel mali veľmi, nemyslím, že nebol najteplejší, ale bola veľmi veľká vlhkosť, pravdepodobne sme takú vlhkosť ešte ani nemali. A myslím si, že sa to celkom odrazilo na tom, aké sme mali výkony, výsledky. A z môjho pohľadu mal som jeden ten shin splint, ten ma trošku spomalil, ale bol som možno, že celkovo som bol trošku pomalší ako predchádzajúce roky. Ale ako, čo sa týka výkonu, som spokojný, bol to pre mňa veľmi dobrý zážitok. A tak. Ok, ty ďalší. Mladé. Dobre. No, takže ja by som už spal, takže niečo poviem. My sme skončili včera, všetci ostatní. 51. deň a je niekoľko hodín. A z môjho pohľadu tento závod bol úplne najúžasnejší závod, aký som kedy bežal. Samozrejme výkonovo to asi nebolo tak, jak by to malo byť, ale čo sa týka pocitovo a nejako zážitkovo alebo pocitovo, tak to bolo fakt ako niečo neuveriteľné. Samozrejme čo som mal problémy, tak tie spôsobili to, že som nemohol toľko behať. Tak neviem, no. Proste to bolo úplne geniálnych 51 dní. A najväčšie pre mňa také tento rok také niečo, čo som ešte nezažil, bolo to, že v podstate od prvého až do posledného dňa ja som mal stále počas dňa pocit, že idem len jeden deň. Jako to som, ako vždycky tie minulé závody som to tak sa snažil, akože. Ale to som ako vedome si tak ako hovoril, že musím sa koncentrovať že na tento deň a nemyslieť na to, čo bolo a koľko ešte máme pred sebou. Ale tento rok to bolo také spontánne, také prirodzené, že proste, ja neviem, bol 20. deň a ja som stále mal pocit, že sme ráno odštartovali proste a že som stále len v jednom dni. Takže toto bolo také hodne príjemný zážitok, lebo v podstate vôbec som neriešil, čo bolo a koľko bude. Toto sa mi zdá, že je úplne neuveriteľné a to, keď sa mi podarí aj na budúce, tak to je úplne super. Takže teraz rýchle zregenerovať, alebo tak čo najskôr. Také 2-3 mesiace, kým sa telo dá dokopy. A potom sa pustiť do nejakého dobrého tréningu. Aby sme ten budúci rok to dali aj na tých číslach, takže asi toľko. A ešte ďakujem, chcel by som všetkým vlastne poďakovať za podporu. Určite nás sledovalo niekoľko ľudí, aj Pranželová stránka tomu hodne pomáha. A tie maily, keď nám niekto písal, tak to bolo tiež super, to nás hodne psychicky ako dokáže podržať. Hlavne keď kráčať, ako keď bežíte, tak tie maily sú super, ale vtedy máte pace proste a idete a vtedy vás moc, ako ten okolitý vonkajší svet moc sa vás nedotýka. Ale keď chodíte, tak všetko vnímate trošku intenzívnejšie a keď príde nejaký mail a vás tam niekto pozbudí, tak je to hodne, hodne cítiť. Takže ďakujeme všetkým a tešíme sa na ďalší rok. Ja som veľmi rád, že som prežil najdlhšie preteky na svete a bol to skutočne dobrý zážitok a celoživotný zážitok. Veľa som chodil, strašne veľa a je to také, že človek dáva, tam podáva nejaký výkon, ale
mi to príde, že strašne veľa je získavá, že to je taká očisťovacia pračka, ten závod. Že neviem, či sa robili fotky pred závodom a po závode, ale ja som si to nejak všimol, že všetci vyzeráme úplne inak po tom závode. Schudli sme. Nie, ale schudli, ale tie tváre sú také jasnejšie nejaké. Som veľmi rád, že som tu mohol byť na týchto pretekoch. Já nevím, pro mě těžký závod určitě, ale jak říkal Lahari, tak vnitřně vždycky vlastně ty zážitky se vybalancují takové to vnější utrpení, kterého je na tom závodu vždycky hodně. A nějak to hodnotit z toho běžeckého pohledu, protože pro mě vždycky v takovém počasí se těžké dostat do vlastně do takové běžecké jako pohody, protože jako většinou vesměs během toho dne přežívám, ale jako podařilo mi se mi zase tento rok vychytat nějaké věci, jako určitě jedna z věcí, které budu používat i v budoucnu, budou ty kompresní návleky, výborná věc, která tady určitě chyběla na závodě a myslím si, že to bude v budoucnu používat i víc běžců určitě. A potom určitě další nějaké výživové věci, zjistil jsem, že mě chybí poměrně hodně železa, takže kdyby výživa, strava trošku, kdyby ještě zase zlepšit. A myslím si, že už jsme tady takový poměrně hodně dobře stmelený teďka tým poslední dobou, a co se týká i vlastně našich kuchařek. Takže vlastně i to jídlo, které nám vaří, je velmi dobré, chutné. A ten tým, který tady bývá poslední roky, tak opravdu jako pracuje velmi dobře, spolehlivě. A je tady opravdu radost chodit teďka každý rok. Jakože i vlastně ti ředitelé závodu se snaží maximálně teď poslední dobou vycházet vstříc, takže opravdu není na co bychom si mohli stěžovat. Takže vždycky záleží opravdu na nás, co do toho dáme sami a jakou my sami najdeme ochotu. Takže určitě se každý těšíme už na příští rok a pro mě to bude 7. závod, takže já už se těším na příští rok zase. No nevím, a kdo všechno plánujete přijít na budoucí rok, já určitě? Tak u mě to bude závisit od financí hlavně. Bládu? Tak já bych chtěl každý rok chodit, takže u mě tato otázka není moc aktuálna, takže určitě. No, takže v podstate 3,5 kusa zatiaľ plánuje prísť a dláhali podľa toho, že či bude mať peniaze. No a čo sa týka, no, určite by sme veľmi radi poďakovali všetkým tým, ktorí nám nejakým spôsobom posielali maily, držali palce, sledovali nás a všetkým spôsobom pomáhali, takže ďakujeme všetkým za podporu, pretože určite to bolo veľmi, veľmi cítiť a určite sa uvidíme zase o rok, takže to bude zatiaľ všetko. Zatiaľ nám tam pulak leze poza kameru. Takže sa majte zatiaľ. Yeah.